Čaute, pozdravujem vás tento raz zo servisu z košickej Adamoto KTM. Dneska si niečo povieme o motocyklovej reťazi a tiež veľmi časté otázky, ktoré máte, sú ohľadom toho, kedy a ako zistím, že je reťaz opotrebovaná a treba ju vymeniť, prečo sa vlastne opotrebováva a ako to funguje. Máme tu jednu motorku, kde už teda zákazník prišiel s tým, že si chce dať reťaz vymeniť. V prvom rade poviem niečo o tom, poďte kľudne bližšie, poviem niečo o tom, ako tá reťaz funguje. Moderné reťaze dneska sú okružkové alebo X-kružkové. To znamená, že toto je vlastne čap, toto sú tie kovové články, tie také v tvare osmičky. A vlastne okolo toho čapu je natlačené z výroby mazivo. Okolo toho čapu je valček, čiže medzi čapom a valčekom je natlačené mazivo. No a kvôli tomu je tam buď okružok alebo X-kružok. Tam je sa vlastne jedná len o ten tvar v tom priereze, princíp je ten istý, ktorý vlastne tesní na jednej strane, aby sa to mazivo nedostalo von, a na druhej strane, aby špina a bordel sa nedostalo dnu. Samozrejme, tá reťaz počas svojho života je namáhaná, tie články sa ohýbajú, čiže tam musí byť nejaká vôľa zároveň je namáhaná aj na pnutie celým výkonom vašej motorky, ako jazdíte. Každá špina, ktorá na tej reťazi je, tam potom pôsobí ako brusivo a spôsobuje väčšie a väčšie opotrebovanie tej reťazy. Prečo sa vlastne reťaz natiahne? No, keď na jednom článku sa tam tá vôľa zmení na desatinu milimetra, čo je naozaj pomerne málo, s tým, že na motorke máte 100-120 článkov podľa typu motorky, tak už je to centimeter. Centimeter na celej dĺžky reťazy. Jeden zo spôsobov, ako zistiť, že či reťaz je opotrebovaná, tiež niekedy sa udáva, aká dĺžka má byť napríklad 100 článkov. Hej, tak sa merajú napríklad aj rozvodové reťaze a tak, ale dá sa to aj na tejto. Keď potrebujete odmerať 100 článkov, treba reťaz vymontovať samozrejme, takže to není celkom pohodlný spôsob. Ale tu máme taký ilustračný obrázok, že nová reťaz má 63,5, neviem v akých jednotkách, asi palcoch, to je jedno. A teda tá opotrebovaná už 64, čiže sa proste natiahla o ten centimetr. Čo to spôsobuje, keď sa reťaz natiahne o centimetr? Vlastne tie články majú nejakú medzeru, presne definovanú medzi sebou, a tá medzera je taká, aby presne zapadala do zubov rozety. Ak sa tá reťaz natiahne, tak už je jasné, že už nezapadáva presne. A tým pádom začína opotrebovávať zuby reťazového kolečka a rozety. Ak teda jazdíte s opotrebovanou reťazou, znamená to, že ju musíte napínať. Ďalším ukazovateľom je, zvyčajne na motorke, na kijúke sú aj nejaké čiarky, a jednoducho, keď už vidíte, že sa blížite ku koncu toho priestoru, kde sa dá reťaz napínať, tak viete, že už je rovnako tá reťaz dlhšia. Ako teda zistiť, že reťaz alebo celý reťazový kit opotrebovaný? Vlastne dá sa to viacerými spôsobmi. Tu nám máme taký dobrý príklad. Keď tu nám mám reťaz voľnú a viem sa až dotknúť kyvnej vidlice a stačí pootočiť o polotáčky. A tu je reťaz našponovaná. Zvyčajne sa totižto reťaz vyťahá nepravidelne, to znamená, toto je vlastne presne tá ukážka, na tomto mieste je napnutá akurát, hej, a povedzme, ako by malo byť, a keď sa vrátim späť, tak tu už je príliš voľná. No. Otočíme o polotačky, je úplne našpanovaná, hej? Takže toto je jeden z typických príkladov. Vlastne neviete tú reťaz už došponovať tak, aby bolo dobre. Za jazdy sa to prejavuje nadmernou hlučnosťou, za jazdy sa to môže prejavovať aj takým cukaním, keď brzdíte napríklad motorom dole kopcom, že tak ide tá motorka, lebo tá reťaz na jednom mieste je napnutá, na inom je voľná, na tom, kde je voľná, trepe, a na tom, kde je napnutá, tak zase spôsobuje odpor. Takže toto je typický príklad, kedy už s tým neurobíte nič, reťaz treba meniť. Ďalšia vec je, že sa dá pozrieť na kolesa. Keď máte zuby nové, majú istú hrúbku a tvar, a to, čo som hovoril, ako sa tie zuby opotrebovávajú, tak vlastne väčšinou na tejto nábežnej hrane, môžeme to vidieť aj na tejto rozete, ale mám jeden príklad, ktorý do videa vložím, kde bola naozaj opotrebovaná rozeta. Vlastne nepravidelne sa z tejto nábehovej strany obrusuje, takže tie zuby sa pomaly zoštihľujú, až sa urobí taká žraločia plutva, sa tomu hovorí, úplne tenká, a keď niekto ešte s tým jazdí, tak sa ešte zahne tá plutva, lebo už je tak tenký ten zub, že sa aj zahne v tom smere otáčania. No a to už je. Takúto ukážku si dáme do videa. Takže v podstate je viacej spôsobov, ako na to prísť, že reťaz treba
vymeniť. Ak sa o reťaz staráte pravidelne, budete to hneď vedieť, pretože ju proste už nedokážete napnúť tak, aby to bolo v poriadku. Takže toto je od nás pre dnešok všetko. Ja ďakujem Košickej KTM, že nám umožnila tu na toto krátke video natočiť. A pozdravujem vás a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko.